celé. Predvčerom sme robili ešte výzdobu na dome, už dávali sme nejaké svietilka, že kde máme, nejak amatérsky sme to zvládli s pánom tatkom a mamka upratovala, ja som, ako všetci sme nejak upratovali, pomáhali. A včera sme robili ešte stromček. Už svieti, akože máme celkom cutesy, OK, ale keby bolo na mne, tak máme na celom stromčeku len takéto ozdoby. Pravdepodobne nejaké, viete, vysušené pomaranče a jablká, také všetko prírodné. Taký druh stromčeku sa páči mne. Ale v tomto dome matka kúpuje ozdoby, takže som sa musela prispôsobiť tomu, čo bolo nakúpené. Takže cutesy, tento rok kúpila toto nové, čo je skoro až strieborné namiesto zlatej. I don't know. Ja som si dala prádlo, toto hezké. Lebo bolo časné vianočné, rodiče majú vianočné. Tak a ja som si dala takéto vianočné a jedinú výzdobu, čo mám v izbe vianočnú, je hentamto. A toto vetvička a toto mám na stoličke toto. Přehoz. Idem si na chvíľku urobiť kávu, ale spravím si ešte skincare. Ešte stále mám toto chrásty na ksichte, tam už akože reálne, že nemám žiadnu vyrážku. Je to červené celé. Už neviem, čo s tým. Musíme to odignorovať. Toto je poviem ešte taký malý trik, ktorý veľa ľudí stále nevie, čo neviem, aké je možné. Ak máte radi našľané mlieko, ja mám veľmi rada, ráno kapučínko, to je skôr obed, ale do 12 ešte sa môže piť kapučíno. Tak keď máte french press, tak si dáte mliečko, to je plnotučné, a si ešte kúpim polotučné. Že vraj to funguje aj s teplým mliekom, to som neskúšala, lebo na čo, dám si teplú kávu, dá, a bude to rovno piteľné. Hej, musí to byť aspoň, aby to bolo cca ponorené, možno trošku viac mohla dať. Ja? OK, a teraz to už iba začnete hore-dole a budete mať perfektne našľahané mlieko. V izbičke spravila som si kávu preto, lebo musím ešte teraz chvíľu pracovať. Akože, ani nie, že pracovať, ale musím len odpísať nejaké e-maily, ktoré tam mám, lebo som minulý týždeň v stredu ja prišla už domov na Slovensko. Vtedy som neotvorila e-mailovú schránku a viem, že tam mám nejaké veci, čo musím vyriešiť a vybaviť. Takže teraz idem riešiť to a napíšem si ešte zoznam, čo chcem dneska spraviť. Lebo ja som veľmi neorganizovaný. Teraz som príliš organizovaný človek, ale aj príliš lenivý človek. Takže potrebujem ten zoznam, aby som to videla vizuálne na tom papieri a pochopila, že čo musím spraviť, aby som neskončila s tým, že skončím tam na posteli a budem scrollovať celý deň. Ja minula som videla napríklad video, že pamätáte si, keď niekedy bol dávno Instagram a na konci vám vybehlo, že prednešok ste už videli všetko. Ja si pamätám, ja som bola na Instagrame od nejakého roku 2011-13, neviem kedy vyšiel, niekde s Facebookom asi. A ja si to tam pamätám, že tam bolo napísané. Teraz to je bezodná studnica proste. Môžete vidieť všetko a všetkých a nikdy neskončiť. Sorry za môj rant, idem pracovať. Maminka, ideme bieliť zemiaky a potom sa mieša šalát, či čo? Aha. A ty čo robíš ešte? Brinzovník. Brinzovník a kapusnicu. OK. Ja sa k tomuto musím vyzliecť. Kývový koláč ešte. Okay. Strašne. Tu máme kapusničku. My máme takto bielú kapusnicu bez mesa. Lebo katolíci radi jede meso. Ja nie som ani pokrstená. Takže máme bielu, takže tu je Maja. To je iba s rybami. Jam. Tu je cesto na brinzovník. To je niečaká slovenská fokača. To ja ľúbim, to je s kapusnitou. A tu je taká brinzová zmes. Ten brinzovník. Ja si nedať asi rožok a lunterovú natierku, lebo som už hladná. Vyzerá takto. Zložila som 2 koláče a mala som ďalšiu kávu. A aj tak si chcem ísť ľahnúť do postele na chvíľu.
Dobré ráno, vítajme pri Vianociach. Je 24. Ideme raňajkovať. Už som po raňajkách. Možno sa pýtate, Lívia, čo robím v tejto krásnej kúpeľni bez záchodovej misy? Lívia bola včera kúpiť, predvčera bola kúpiť záchodovú misu a idem sa pokúsiť to sama vymeniť, lebo akorát rodičia odišli. To nemá byť ako dáček mení, to mal byť len to, že ja s nimi nerada pracujem, bo oni sú nerváci, hlavne tatko. Tak sa o to najskôr pokúsim sama a ak to nezvládnem, tak počkám na tatka. Akože takýto unboxing ste podľa mňa ešte určite nevideli. Guys, I think I did it. Look at it. So proud. Musím byť pre svoju sestričku dosť voľná, lebo sa jej pokazilo auto, ale ideme najskôr povedať darček, čo mám pre ňu, lebo potom to už bude, tak nechcem, aby to videla. Mám pre ňu. Takéto pyžamko, to ste už videli vo vlogu predtým. Túto sadičku Sol de Janeiro, neviem, či to ona pozná, ale dúfam, že hej. Tak to a ešte lak na vlasy. A ja určite kúpem dáčeky druhým ľuďom podľa toho, že či by som sa ja potešil na ich mieste. Myslím si, že ja by som sa potešil. Nakoniec, jaké cute, aha. Cute. Už som doma, idem dobaliť zvyšné darčeky. Toto mám pre maminu. Takýto čaj, potom takéto, že mydlo aj s krémom na ruky. A tu je ešte vianočné maslo, to som vám ukazovala už predtým. A ešte vzadu mám kalendár, to vám tiež ukážem. No a pánovi tátovi som kúpila švajčiarsky nožiček. Pesto na chlebičky. Z toho neviem, či sa poteší, ale napadlo mi, že možno hej. A ešte takýto krém som raz dostala od L'Orealu. A on vlastne používa môj mamkin krém. Takže nech má vlastný, nech sa cíti. Tak dám tento. Darčeky som povedala, bola u nás asi tretia návšteva. Tak to vyzerá na stole. Jam, ale idem zdať kývový koláčik. Už som po sprške, už som to rozmývala, osprchovala som sa celá, všetko som dala do seba dole a teraz už chystám vlasy a potom sa namalujem. Ja už som namalovaná, tak čo? To má príjemné. Toto výražky som sa snažila zakryť. Mám to členku na ušky a veľmi obyč outfit, ale silankeské. A takto vyzerá stôl. Nádhera. My začíname opekancami. Potom zdávame kapustnicu. Tá je tam biela. A potom máme až šalát, rybku a dezert máme koláčiky. Ale na začiatku úplne máme oriešok, oblatku s česnekem, jablčko. A tak, celá aféra. Je to cool. Fokus. Nožíme to, ktorý máme. Tak, mládežníci, Vianoce už skončili, dneska je 29, ja som 25, nič nerobila, my sme ležkali na posteli, užívali sme si domácu pohodičku, išli sme sa prejsť, mám pocit, že jeden deň, alebo dvakrát sme sa boli prejsť a 26. na Štefana, ako mne prišli, ako prichádzajú každý rok moje baby zo strednej školy, moje kamošky, to ste videli na TikToku, kde som dala celý vlogík z toho, ako to večer prebiehalo, zničila som topánky maximálne, vytancovala som sa, doteraz mám svalobicu, takže dobre sme sa zabavili, ale rozhodla som sa, že ukončiť tento vianočný vlog tým, že si dáme spolu haul darčekov, čo som dostala na Vianoce. Tak poďme na to. Je najskôr Secret Santom, čo robíme každý rok s babami, že si povieme, čo chceme. Každá si napíše nejaký wishlist, zoznam, že čo by chcela dostať. Ja som napísala nejakú zaujímavú kávu a mala ma Nika, takže Nika mi kúpila nejaký Irish Cream zrnková káva. A taktiež som napísala, že chcela by som niečo také medzi miskou a tanierom, že kde by som mohla robiť raňajky alebo cestoviny a tak. A to som takto úplne krásny, nádherný tanierik. Neviem, skadiaľ je. Veľmi, veľmi pekný, veľmi sa teším, z toho sa budú jesť nudle. Jedna radosť od sestričky. Som dostala dáček už rovno aj na narodeniny. Jedna je takáto L'Oreal Professional rada. Tam je teda takto šampón, maska a k tomu ešte nejaký olejček. A druhá časť dáčeku od nej bolo, že som dostala kachnu, ktorú môžem uštrikovať, uhačkovať, neviem čo to je. Neviem čo tak napadlo, akože mám veľmi rada kačky. Funny darček.
Musíme sa začať pozerať nejaký seriál, pri ktorom sa nemusím sústrediť a budem môcť hačkovať. Uvidím. Snaď dokončím do konca roka. Ale takže cutesy. Moc hezké, kreatívne. A od nej som tiež taktiež spomenula, že by som chcela možno nejakú misku, ale jej som povedala, že by som skôr chcela takú väčšiu misku, kde si možno robiť fočko, alebo akože šaláty a tak. A nesklamala, kúpila mi takúto krásnu velikánsku misku, akože fakt je dobrá. Tiež si ešte neberiem do Brna, lebo nemám miesto, ale na budúce si už zoberiem. Je to od nejakej tejto slečny. Krásna miska, veľmi sa teším. A dokonca sa tá miska s tým tanierikom k seba aj hodia. Pomer relatívne, čo je dosť cutesy. Od rodičov som samozrejme dostala nejaké peniažky. Vianočná lotéria nemôže chýbať. Tentokrát sme všetci vyhrali len 5 €. Tam bola, že určená výhra je 5 €, určite všetci vyhráte. Vyhrali sme len 5 €. Už končím s vianočnými lotériami, už to nepodporujem. A strašne som chcela voňavku. A akorát keď bola na noci zľavy, tak som mami povedala, že teraz tá voňavka, ktorú by som chcela, tak mi kúpila YSL Libre. Ja som ju chcela už minulý rok. Bol tam toto ešte ako dáček, takáto miniatúrka. A už som sa navoňavkovala, ja tu voňavku mám strašne rada, je taká veľmi dámičkovská, krásna, už je prázdny tento obal, lebo už mám povalenú teda. A bola k tomu ešte takto veľmi pekná taštička, že kebyže mám možno menej make-upu, tak je výborná, ale ja mám dosť make-upu. To je vlastne všetko z môjho vianočného haulu, čo som dostala. Ešte som vlastne dostala, darčekovú kazetu od Rituals. Tuto, nemáme tu, máme v Brne. A dostala som ešte aj mikrofón, ale ten chcem vrátiť, lebo je káblový od Rode a chcela by som skôr taký na Bluetooth. Takže, tak, to je môj vianočný haul. Dúfam, že ste si užili Vianoce a že ste mali, alebo budete mať, neviem, kedy to vydám, krásny nový rok. A vidíme sa tu aj na budúce, alebo na TikToku, alebo na Instagrame, alebo